martýrov v dnešnej dobe internetu, smartfónov, sociálnych sietí a živých médií je skutočná realita. Stačí sa postaviť na toto námestie, povedať áno rodine a nie hriechu vo všetkých jeho podobách. Takíto svedkovia boli vo svojej dobe aj svätý Cyril a Metod. Ich život až do smrti bol popredkávaný krížom a utrpením. A preto sú nám v našom boji za rodinu veľkými vzormi. Treba tu na plné ústa povedať a stále to tu hovoríme a zdôrazňujeme. Citujem Božie slovo. A stvoril Boh človeka, na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril. Muža a ženu ich stvoril. Boh ich požehnal a povedal im: ploďte sa a množte sa a naplňte zem. Toto je Boží príkaz a človek vo svojej pýche a nadutosti sa stále búri proti Božej voli. Ako je to možné? Veď médiá kričia, že sme za 2000 rokov od narodenia nášho Pána vraj poznaní pokročili a nepotrebujeme Boha. A rodiny sa nám rozpadávajú ako na bežiacom páse. Apelujem na vás, drahí Slováci a Slovenky, otcovia a maminky, starí otcovia a babičky, je čas, aby ste zatiahli na hlbinu. Nie je čas na výhovorku typu: ja mám hypotéku, alebo potrebujem ísť z moru a tvoje dieťa ide rovnou cestou do pekla. Ty si zodpovedný za svoje deti, za svoju rodinu. Budeš stáť pred Božím súdom a Boh sa ťa bude pýtať: čo si spravil pre spásu svojho dieťaťa? Aký je odkaz svätého Cyrila a Metoda, zvlášť pre dnešnú cirkevnú situáciu na Slovensku? Ako sa správala v určitom období cirkevná hierarchia v čase solúnskych bratov na Veľkej Morave a čo robí dnes? Vieme, že svätý Cyril a Metod boli východnou cirkvou uctievaní ako svätci. Západná cirkev ich aj zásluhou biskupa Vichinga pokladala za bludárov. Až o 1000 rokov neskôr prišlo zadosťučinenie a v roku 1880 boli prehlásení za svätých. Cyrilo-metodská misia, na rozdiel od nemeckej hierarchie, naopak používala politické štruktúry na presadenie záujmov Ježiša Krista a pre spásu nesmrteľných duší. Aj dnes odpadlická apostatická cirkevná štruktúra na Slovensku slúži mocenským záujmom a štátnym štruktúram. Príkladom je mlčanie k juvenálnej justícii, ktorá odoberá deti z rodín a dáva ich prednostne homosexuálom a pedofilom. Alebo nedávno podporovala smrtiace vakcíny proti COVID-19, či schvaľuje ducha náboženského synkretizmu a tiež mlčí k ohavnej sodomii, ktorú oficiálne legalizuje lží pápež František. Kresťania, ktorí si chcú dnes zachovať pravú vieru, sú v takom postavení, akom boli žiaci svätého Metoda po smrti svojho učiteľa. Boli jednoducho vyhnaní zo zeme, predaní do otroctva a podobne. Boh na nich dopustil takúto totálnu likvidáciu, pretože vedel, že to je spôsob, ako ich zachrániť od ducha sveta. Tak mohla ich obeta priniesť veľké požehnanie pre mnohé slovanské národy. Položme si však teraz existenciálnu otázku. Čo majú dnes katolíci robiť, aby si spasili dušu? Spolu so žalmistom sa pýtame: keď sa rúcajú základy, čože môže spravodlivý urobiť? Po vzore svätého Metoda a arcibiskupa Vigána nech sa veriaci nepodriadujú odpadlíckej cirkevnej hierarchii napojenej na pseudopápeža Františka. Nech sa odčlenia od tých, ktorí ničia svojimi bludmi všetky božie i morálne zákony. Môžu sa podriadiť štruktúre pravoverného byzantského katolického patriarchátu, ktorý povstal z potreby hájiť hlavné pravdy kresťanstva a bojovať proti herezám. Keď nám svätý Cyril a Metod vyprosia nových horlivých Kristových služobníkov, ktorí budú varovať pred bludmi a kázať jediného Spasiteľa Ježiša Krista. Keď nám Boh tiež daruje nového pravoverného pápeža. Moja rodina je príkladom, čo dokáže s vami spraviť juvenilná justícia s vašimi deťmi. Veľa detí ukončíš vzdelanie a ide do sveta pracovať. Zamilujú sa, zakladajú si tam rodiny a myslia si, že sa im tam nikdy nemôže nič stať.
A netreba sa nad tým usmievať a povedať si, že to sa mne a mojim deťom nemôže stať. Robte osvetu svojim deťom. Ja sa snažím, chodím po školách. Robím osvetu na stredných školách. Robím to pod názvom Nástrahy pre mladých ľudí v zahraničí. Ako náhle zistíte, že sa niekto točí okolo vašich detí, okolo vašej rodiny, že v škole sa učiteľka alebo detská lekárka vypytuje a zasahuje do vašeho rodinného života, vyzvedá sa, ako to u vás prebieha v rodine od vašich detí, zbystrite. Srdečne vás všetkých vítam na dnešnom zhromaždení za ochranu tradičnej rodiny na Sviatok svätých Cyrila a Metoda. Tento rok slávime 1161. výročie príchodu vierozvescov na naše územie. Prajem vám i všetkým okolo idúcim požehnaný sviatočný deň. Svätý Cyril a Metod priniesli na územie Veľkej Moravy radosnú zvesť evanjelia v zrozumiteľnej reči. V moci ohlasovali pokánie na odpustenie hriechov. Hlásali víťazstvo vzkrieseného Pána Ježiša Krista nad hriechom, nad smrťou, nad mocou zla. Včera sme si pripomenuli sviatok svätého Prokopa Divotvorcu, pustovníka a zakladateľa mníšskej komunity a kláštora s byzantskou cyrilometodskou tradíciou, liturgiou a mníšskymi pravidlami. On v Čechách, na Sázave, na prelome 10. a 11. storočia bol pokračovateľom odkazu svätých Cyrila a Metoda. Žil z viery v Božie slovo, miloval Pána Ježiša a preto Pán Ježiš skrze neho chorých uzdravoval, posadnutých oslobodzoval a mŕtvych kriesil. Pre svätý život bol svätý Prokop kanonizovaný a práve včera sme si pripomenuli 820. výročie od svetorečenia svätého Prokopa. Vo svojom pôsobisku na Sázave v mene Pána Ježiša uzdravoval a vyháňal démonov. Boh na jeho príhovor koná aj dnes. Modlitba za oslobodenie na príhovor svätého Prokopa, ktorú sa môže modliť každý človek. Pane Ježišu Kriste, ktorý si za mňa zomrel na kríži a za moje hriechy prelial svoju krv, na mocný príhovor svätého Prokopa osloboď ma od démonickej závislosti, napríklad alkoholu, drog, hracích automatov, pornografie, homosexuality, cudzoložstva, onanie, astrológie, horoskopov, špiritizmu, mágie, veštenia a iných neopohanských pút. Túto modlitbu sa môže človek modliť kdekoľvek a menovať len tú závislosť, ktorá sa ho týka. Je potrebná živá viera. Pane Ježišu, prosím, daj nám živú vieru. Každý pokorný zakúsi zázrak a bude mať skúsenosť s Božou mocou a Božou láskou. Pán Ježiš urobil všetko pre našu spásu a slobodu. Ale krok musíme urobiť i my. Prijať ho ako svojho osobného spasiteľa a pána a zrieknúť sa všetkých démonických závislostí. Ježíš Kristus na kríži vykúpil hriešnika z otroctva hriechu i diabla. Z mŕtvych stalý Kristus už nezomiera. Smrť nad ním nepanuje. On má všetku moc na nebi i na zemi. Takto vidíme aj na živote svätého Cyrila a Metoda naozaj, že Rastislav bol múdry panovník, že knieža Rastislav, veľkomoravské knieža. A pretože bol múdry panovník, tak pozval na svoje územie vierozvescov. Pozval, keby sme to tak mohli povedať, kresťanské myšlienky, kresťanské učenie. To učenie, ktoré prináša spásu, pozval na svoje územie, na územie, ktoré on politicky ovládal. Áno. A potom prišiel Svetopluk, ktorý nebol dobrý panovník a on vyhnal toto učenie, pretože vyhnal žiakov svätého Metoda a vyhnal tým pádom aj tých nositeľov, tých myšlienok, tých vznešených ideí a toho slova, ktoré vedie k spáse. Hej? Biblia, skrze vieru v toto slovo sme spasení. No a
teraz, keby sme to aplikovali na dnešnú dobu, tak tiež sú dva typy politikov, dva typy panovníkov. Buď pozývajú do svojich národov a na svoje územie, tam, kde panujú, naozaj skrze migráciu mohamedánstvo a skrze tieto liberálne, všetky kultúrne hnutia, ten gender, tú zvrátenosť, ten hyperhedonizmus, tú Sodomu a Gomoru vlastne, ktorá kedysi bola v Sodome a Gomore, bola preto zničená teraz znova, alebo si pozývajú to, čo je proti tomu, to znamená pravú kresťanskú vieru. Tak Robert Fico to hovoril, že v našej ústave je jasne daný smer, že hlásime sa k cyrilometodejskej tradícii. Není tam napísané, že sa hlásime k Aláhovi, není tam napísané ani, že sa hlásime k Perúnovi. A není tam napísané ani, že sa nehlásime k ničomu. Je tam napísané, že my sa konkrétne k niečomu hlásime. Keď by sa mu podarilo nielen fyzicky, ale aj duchovne vzkriesiť seba samého a potom aj skrze to celý slovenský národ. Jeden taký kazateľ na Slovensku povedal pekné prirovnanie. Keď progresívny kandidát na prezidenta prehral druhé kolo prezidentských volieb, tak povedal jednu vetu, ktorá zarezonovala v médiách. Povedal, toto vám nikdy nezabudnem. V zmysle ako, že to nezabudne Ficovi a jednoducho ľuďom, ktorí ho nevolili, nezabudne, že prehral. Boli to slova hnevu, pomsty, by sme povedali také agresie. A potom, keď premiér Fico mal prvý prejav, asi ten jediný zatiaľ, po tom, ako sa stal na ňoho atentát, tak to video sa nazývalo, že odpúšťam, ale varujem. A to je obrovský rozdiel. Jeden hovorí, toto vám nezabudnem, a druhý hovorí, odpúšťam. Tak mi povedzte, kto je viac Boží, katolíci, kresťania. Kiež by Boh aj na príhovor dneska svätého Cyrila a Metoda vrátil katolíkom to rozlišovanie. Aby sa nenechali manipulovať, klamať. Ako však máme žiť v miery s každým človekom, po ľudsky sa snažiť s ním fungovať, to je samozrejme, ale nemám schvaľovať jeho hriech. To znamená, ak niekto verí v Mohameda, v bludné učenie Mohameda, tak to nebudem schvaľovať, to není prejav lásky. Ako to učí druhý Vatikánsky koncil, alebo to naznačuje v dokumente Nostra Aetate. A takisto nie je prejav lásky, keď žehnám ľudí, ktorí žijú v hriechu. Keď ľudia žijú v hriechu, či už v nemanželskom zväzku, alebo v nejakom partnerstve, ktoré je rovnako pohlavné, no tak nie je prejavom lásky ich požehnať, ale prejavom lásky je im povedať, že vy idete do pekla, ak týmto spôsobom budete ďalej žiť a nebudete z toho robiť pokánie. A toto je pravá láska, pozrieť sa na svoj život z hľadiska večnosti. Či to, čo robím, ako sa na to díva Boh a či môžem v rámci vzťahov, ktoré prežívam, takými vzťahmi prísť do nebeského kráľovstva. Kristus povedal, nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. To znamená, povedal, žiaden iný kráľ v mojom kráľovstve kráľovať nebude. Sám seba vyhlásil za exkluzívneho kráľa svojho kráľovstva, čiže ani Mohamed, ani žiaden iný kráľ v jeho kráľovstve isto nebude, pretože hlásali bludy. Keď by sme sa znova, my katolíci tu na Slovensku, tak zobudili, aký veľký dar nám priniesli svätý Cyril a Metod, pravú katolícku vieru. Dôsledkom neprítomnosti Krista v náboženstve, Ducha Svätého v kresťanstve a Božieho ľudu v cirkvi je verejný priestor, čiže politika, bez Boha. Všetko, čo patrí do verejného priestoru, a myslím na tým kultúru, šport, umenie a všetko to, čo vidíme, toto apoštol Pavol vyjadril týmito slovami. V liste Rimanov v 1. kapitole v 28. verši a nasledujúcich. A pretože si nevedeli vážiť poznanie Boha, Boh ich vydal na pospas ich zvrátenému zmýšľaniu, aby robili, čo sa nepatrí, plných neprávostí
zloby, lakomstva, ničomnosti, plných závistí, vražd, svárov, cti, zlomyselnosti. Sú klebetní, utrhačskí, nenávidia Boha, urážajú iných, sú pyšní, povyšujú sa, vymýšľajú zlo, neposlúchajú rodičov, sú nerozumní, vierolomní, bezcitní a nemilosrdní. A hoci dobre vedia o Božom ustanovení, že tí, čo robia také veci, zaslúhujú si smrť, nielen, že to sami robia, ale aj schvaľujú, keď to robia iní. Milovaní, podobnosť so súčasným svetom nie je ani náhodná, ani nie je nechcená. Práve naopak. A preto sa musíme pýtať, čo my, ja, vy, my, ktorí sme dnes tu, čo môžeme urobiť preto, aby tento plán, tak ako nevyšiel pred vyše 1100 rokmi, aby nevyšiel ani teraz. Dve veci. Prvú sme už urobili, že sme poďakovali Bohu za to, čo nám v nich dal v našich vierozvestoch Cyrilovi a Metodovi. To je veľmi dôležitá vec. Ďakovať, že riešenie už je tu. Že netreba nič vymýšľať, nič nové, nič ultimatívne, nič moderné. Ale len to, čo už Boh dal. To je prvý bod. A druhý bod. Môžeme prosiť Pána, aby otvoril oči nám i všetkým tým, ktorí pravdu milujú, chcú ju vidieť, chcú, aby im bola zjavená, aby ju poznali na tých, ktorí vyhlasujú, že chcú slúžiť Bohu. Aby pravda o Ježišovi, o jeho láske, tak ako nám ju prvýkrát priniesli svätí Cyril a Metod, bola zjavená v našich životoch a v životoch tých, ktorí opravdu usilujú. Pochválený buď Ježiš Kristus. Svätý Cyril a Metod, prichádzajúci k nám so slovom Evanjelia, orodujte za nás. Svätý Cyril a Metod, prinášajúci našim národom základy práva, orodujte za nás. Svätý Cyril a Metod, sítiaci naše národy slovom Božím, orodujte za nás. Svätý Cyril a Metod, milujúci ľud, ku ktorému ste boli poslaní, orodujte za nás. Aby sme ako oni horlili za česť svätého náboženstva, prosíme ťa, vyslíš nás. Aby sme ako oni dávali prednosť večným veciam pred márnosťami tohto sveta, prosíme ťa, vyslíš nás. Aby sme sa ako oni láskavo starali o spásu svojich blížnych, prosíme ťa, vyslíš nás. Aby sme aj my povzbudzovali svojich blížnych slovom i príkladom k dobrému, prosíme ťa, vyslíš nás. Aby sme sa nedali ničím na tomto svete odvrátiť od cesty Pána, prosíme ťa, vyslíš nás. Pán ich miloval a zdobil ich. Rúchom slávy ich zaotel. Hľa, ja spasím svoj ľud zo zeme od východu slnka až po jeho západ. A privediem ich a budú prebývať uprostred nebeského Jeruzalema. Naši svätí apoštoli Cyril a Metod, vy ste vyviedli našich predkov z tmy pohanských bludov na svetlo pravej Kristovej viery a teraz sa s nimi radujete vo večnosti. Srdečne sa tešíme sláve, ktorou Pán odmenil vašu neúnavnú horlivosť. Modlíme sa. Všemohúci večný Bože, ktorý si nás skrze svojich svätých vyznavačov a biskupov Cyrila a Metoda priviedol k jednote kresťanskej viery, daj, aby sme boli pripojení k spoločnosti tých, ktorých sviatok dnes radosne oslavujeme. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Orodujte za nás, svätý Cyril a Metod, aby sme sa stali hodní
Kristovi prisľúbení. Amen. Prosíme ťa, Pane Ježišu Kriste, aby si vylial svoje požehnanie na celý národ, aby sme si zachovali dedičstvo našich otcov, aby naše srdce sa nikdy nevychýlilo od správnej cesty za Tebou, Pane, aby sme sa neodchýlili od evanielia ani napravo, ani naľavo. Buď svetlom, Pane, pre naše životy. Buď svetlom, Pane Ježišu, pre tých, ktorí kráčajú v temnote. Daj im, Pane, milosť, aby sa celým srdcom obrátili a robili úprimné pokánie. Prosíme, Pane Ježišu, aby si vyslyšal mocné orodovanie svätých Cyrila a Metoda, aby si Ty, Pane, vylial na ich mocné orodovanie, na tento národ ducha pokánia. Aby sme, Pane, plakali za svoje hriechy, aby sme vychádzali zo svojich hriechov, oddelili sa od všetkej špiny neprávosti a kráčali po úzkej ceste za Tebou. Pane Ježišu, prosíme, na ich mocný príhovor znič všetku tú ideológiu gender, ktorá sa pretláča, Pane, do dnešnej spoločnosti, ideológiu homosexualizmu, všetku tú zvrátenosť, ktorá je za tým. Pane, prosíme, znič juvenilnú justíciu, ktorá odoberá deti z dobrých rodín bez udania príčiny. Prosíme, Pane Ježišu, na ich mocný príhovor zastav smrtiacu vakcináciu proti covidu, aby nebola, Pane Ježišu, ustanovená ako povinná. Prosíme, Pane Ježišu, aby si vylial svoje požehnanie na ich mocný príhovor na celý slovenský národ, aby sme si zachovali, Pane, pravú katolícku vieru, aby náš národ, Pane, neovládla tá plánovaná násilná islamizácia Európy. Prosíme, ochraň nás pred islamizáciou. Pane Ježišu, na ich mocný príhovor vylej svoje požehnanie na všetky deti, mládež, aby, Pane, kráčali za Tebou, aby sa celým srdcom obrátili, prijali vieru v Teba. Požehnaj, Pane Ježišu, všetky rodiny, starších ľudí, umierajúcich, trpiacich, chorých, Pane, na mocný príhovor Panny Márie, všetkých anielov a svätých, nech zostupí Božie požehnanie, nech nás Pán uzdraví, spasí a oslobodí v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Amen.